pieseň v mojej hlave si naozaj a možno aj nie. Snáď mi sa nikto neukradne, tak sa tvárme nenápadne. Rieka v tvojich vlnách plávam, zbral čo len chceš, tebe sa odovzdávam. Pri tebe lietam, aj keď padám, dáš mi krídla a už len mávam. Zostávaj. Nieš ako pieseň v mojej hlave, chcem veriť, že to tak bude stále. Deň, dámy a páni, aj hit Havran. Ďakujeme. S lídrom kapely Nocadeň Rastom Kopinom sa dnes ešte budeme rozprávať aj o pripravovanom turné. Privítame však aj hviezdu skvelého filmu Jej telo, Natáliu Germany. Máme sa na čo tešiť. Vítajte pri hite roka. Dobrý večer prajem aj našim hosťom, glosátorom. Pozvanie dnes prijala Zuzana Kubovčíková-Šebová. Dobrý večer. Je tu s nami aj Jozef Vajda. Dobrý večer. A potlesk aj pre Michala Hudáka. Dobrý večer. Dnes začneme v roku 1993, kedy sme my všetci mali novú republiku a kapela Hex nový hit. K vám, slečná, hlavu kloním a po vás lásky je. Sám sa to áno, hit Jožka Barinu v podaní Hexu znel práve v roku, keď vzniklo samostatné Slovensko a aj vďaka tomu vieme, že prvý občan novej krajiny dostal meno Peťko. Bol to rok bankoviek olepených kolkami.
a Oliver Andráši sa vybral na úrad vlády so strelnou zbraňou. Prevoz nejakú kerezas uvedie, neviem, za kým chcete ísť, za kniažkom a za mečiarom. Kemu to chcete venovať, no? Ja neviem, tak koho trafím, teda koho nájdem. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Hudobnú scénu obohatil projekt Slovenská klobása a Zuzana Fialová sa zúčastnila konkurzu v inscenácii Muzikál. A už môžem? Dobrý deň, tak ja sa volám Miroslava Bardová, mám 14 rokov, tak už som hrala v rôznych detských muzikálikoch, rada by som aj v tomto vašom. No a čo by som vám ešte o sebe povedala? Tak v súčasnosti pozujem ako fotomodelka pre rôzne časopisy a no. Ale ty nemáš 14 rokov. Ale mám. Mám 15. Áno, Zuzka Fialová si trošku v tej ukážke ubrala z veku. Vy ste niekedy museli klamať o tom, koľko máte rokov? Tak vzhľadom na to, že sme vo fáze, že vyzeráme všetci traja ako rovesníci, si myslím. No tak, to. Áno, vyzeráme, to vďaka tebe. Je, to je super. Chlapík sa prihovorí slečne. Chceš to vidieť, koľko máte rokov? No tak, to je asi neslušné pýtať sa dámy, koľko má rokov, nie? Mhm. A koľko vážite? Mám 43 rokov. Ale mňa ináč zaujal projekt Slovenská klobása. Vy si to pamätáte? Ja. Oni mali hit rovnomenný. Slovenská klobása, tá je veru fasa. Pre ňu sa zabilo, svoj život stratilo nejedno prasa. To bola ich akože nosná pieseň. Ja si to nepamätám. Nie? Ale to by si tu mohol zaspievať aj s kapelou, Miško. Isté. To je jedna skúška. A bez skúšky. Skúšajú len z Babelci. Presne. A text sa učia len netalentovať. A áno, a ladia amatéri. Prosím vás, ja roky odohráte s Marianom Čekovským, čo vám poviem. Tam sa nedá pripraviť. Tak ono, tieto otázky na ten vega aj tie reakcie, to je fakt niekedy také. Ale videla som pred pár dňami takú veľmi podarenú scénku, kde z môjho pohľadu dáma v mojom veku išla do baru a si objednala miešaný drink a čašník taký premotivovaný, že ja môžem vidieť teda občiansky preukaz. A ona hovorí, no tak toto už dlho. Sama nikto nepýtal, že ale ak si myslíte, že ešte nemám na to vek. Nie, nie, len chcem skontrolovať, či už nemáte nárok na seniorskú zľavu. Zľavu. A ona tak ostala a chudák ten čašník už asi vedel, že je zle, tak ešte pritvrdil a hovorí, že no bo sa mi zdáte taká, že ste museli mať nejaký dosť ťažký život. Až takto? A ona, že fakt, že sa vám tak zdá, no že ja si pri ňom v pohode. A on, no, že úplne tak z vás cítim, že už je veľa za vami a už ani neveľa pred vami. No a ona tým pádom poprosila už len teda prileje aj tvrdšie a išla domov. Takže no, stane sa. No, tak to je také, toto je nepríjemné. Tak ale Jožko, ty lepšie sú príjemnejšie. No, tak ja si ty to podľa mňa aj v zábavnom parku ide zadarmo. V tom období. No čo si, keby som v Amerike povedal, že prišla som so synom, tak nám to podľa mňa aj uveria. No, máš veľmi pekný tento nový model týchto okulárov. Okay, tak to kvôli tým okuliárom, áno? To 2 týždne minimálne, dole ti to dalo z veku. Super. A pocitové aj 3. Ďakujem. O 3 dni. Ale v období korony, vieš, keď dali tieto, že môžu dôchodcovia chodiť nakupovať istú hodinu. Áno, tak som sa rozhodol, že to teda vyskúšal, už som bol teda tam. Už aj v období korony som bol tam. Takže akože som tam prišiel do toho obchodu a tam sa mi vlastným telom bránila. Tam, sem nesmiete v žiadnom prípade. Teraz nie, to je len pre dôchodcov. A tam sa vrála mi do cesty. Tak som jej potom ukázal občiansky. Aj Zdenka sa sťažovala. Tak ale zabiješ sa, keď si sexy. Zdenka sa sťažovala tiež, že počas korony musela ukazovať občiansky, ju nechceli pustiť. Vážne nám to hovorí. Tak áno, lebo 40-tníci až po 15-tej mohli. Takže. Tak ale Jožko, naozaj, pozri sa pre Boha.
Veď ja by som chcela ale vyzerať v tvojom veku. Ale toto je vtipná relácia. Tak ako ty, a to som žena. Ale chcela by som vyzerať aspoň tak ako ty. Raz. V tvojom veku budeš vyzerať tak. V tvojom veku, aspoň kľudne aj presne ako ty. By som bola úplne, mne by to stačilo. Ďakujem. Neuveríte, ale aj zvieratá môžu dostať vyhadzov z práce. V roku 1993 sa takýto bizarný prípad stal v Londýne, kde bolo v predstavení Mozartovej opery Mitridates, kráľ Ponský, bol najatý aj operený dravec, ktorý mal na scéne účinkovať s hlavným predstaviteľom. Vták však na premiére od trémy odpadol a prekotil sa. Vraj ide o klasickú reakciu, keď vtáci spanikária. No, na druhý deň mal padáka. Zažili ste nejaké vystupovania so zvieratami? Pritom vtáci, keď spanikária, tak väčšinou visia. Odtrémy vedia spanikári. Keď väčšinou skolabujú. Odtrémy. Nie je naozaj nič výnimočné, keď vták padne od trémy. To je... ako hovorí staré čínske príslovie, keď vták leží, ide sa spať. No, proste... A netreba sa čudovať, keď má padáka. Zuzka, ty si hrala so šimpanzom, nie? Na to som normálne zabudla. V seriáli Zoo sme mali scény so zvieratami, vede, ty si tam... Tam boli aj medvede, aj tam opice, boli aligátory, tam bolo všetko. Všetko. A ja som teda mala väčšinu scén v kancelárii, takže som si myslela, že ma to obíde. Ale teda išli sme uputavku točiť do Nemecka, do jednej špeciálnej zoologickej záhrady, kde teda boli šimpanzi. A oni mi proste povedali, že veď ma s ním zavrú ako do kancelárie a tam zahráme tú scénku. A ja už som takto akože okoktavela a teraz veď, jasne, čak nie, však šimpanz, veď nie je problém, veď to mám aj doma. A teraz my sme tam akože čakali a zrazu prichádzal pán, ktorý mal teda za ručičku tohto šimpanza a ten pán bol totálne zjazvený. A ja si hovorím, však... Našťastie pán bol zjazvený z niečoho úplne iného. Teda bála som sa. Musím povedať, že som sa bála, lebo naozaj, keď prišiel ku mne, oblapil ma tými rukami. Teraz takto tu bola tá pusinka. Trošku to inak vyzerá, ako vo Walt Disney uvádza. takto naživo. Ale v tom scenári bolo, že ten šimpanz proste si takto odpije z kávy, potom nejaké papiere vyhodí do luftu a ešte pomaly na písacom stroji, nie, že napíše tlačovú správu. A ja hovorím, vy ste sa úplne zbláznili, nie, že to ja ledva zahrám, nie, ešte ten šimpanz. Počúvajte, ten šimpanz to všetko urobil naprvu, to bolo neuveriteľné. Ty si mu to pokazila. A ja som mu to pokazila, lebo ma bolo treba prepudrovať, ale... Zuzia, ešte ako má... prepáč, ale aj ste v nejakom kontakte, alebo nevolá... Víš čo, na Facebooku. Nevolá, nepíše nič. Na svadbe nám priniesol obručky, to je pravda. A ako sa hovorí, sme spolu v kontakte na Facebooku. Nie, tam mám iné opice. A keď ma pripravovali na ten záber, tak ten pán hovorí, že tak ten šimpanzík sa bude len tak motkať okolo vás, že aby si vás oňuchal a tak. A ja som mala tenisky a ten šimpanz mi za 15 sekúnd z úplne napevno priviazaných šnúrok v teniskách takto prštekom mi povyhrabkával a zrazu... A tu jedna šnúrka z jednej topánky, tu z druhej. Normálne takto mi proste vyraboval celé tie tenisky. Takže bol to neskutočný zážitok, ale teda aj obrovský akože rešpekt. No, ja som bola z toho úplne paf. A ešte, že to bolo v zahraničí, to sa mi rátalo. Tak. Zvieratá pred kamerou a zvieratá na javisku, to je jedna téma na celú takúto reláciu, ale taká slávna historka je v Slovenskom národnom divadle v Svetoplukovi, to bolo niekedy v 50 alebo 60. roky to boli, myslím, a mal prísť spevák ako Svetopluk na bielom koni, aj ten bielý koň prišiel do divadla, doviedli bielého koňa vycvičeného a on na tom bielom koni mal odspievať áriu ako Svetopluk, tak koňa dovedli do opery, kôň sa postavil na javisko, spevák na tom, začal spievať áriu a kôň sa posral. Čo si? Áno, ale nie z toho spevu, možno, že aj z toho spevu, ale to bolo po predstavení. Vieš si predstaviť, jak nakadil na odtedy už zvieratá do Národného divadla nevodia, veď ich je tam dosť, takže načo? Ale naozaj toto sa stalo a že vraj to bolo príšerné, bola to príšerná premiéra, lebo bolo po árii. V roku 1993 sa Slovákom a Slovensku prihovoril Julo Satinský v relácii Slováci na slovíčko
a apeloval najmä na návštevníkov krčiem a viech. V krčmách je dobre. Darmo budú ženy brojiť a všetci brojiť, že nemáme do krčiem chodiť. Áno, no nemali by sme do krčiem chodiť. Nemali by sme do krčiem chodiť v pracovnom čase. Aby sme si zarobili v tom pracovnom čase, aby sme nenadávali a aby sme robili pre tých súkromníkov, aby sme sa naučili robiť. Lebo my automaticky na všetkých pánov nadávame. Prečo by sme mali na pánov nadávať? Pozrite sa, v Norsku v krčme cez deň nikto nie je. Krčma je ľudoprázdna. Nech žije Norsko. Áno, u nás má vysedávanie v krčmách svoju tradíciu. A neviem, či viete, ale najstaršia krčma, ktorá stále funguje, je údajne v Bernolákove a volá sa Jadroň. Na tom istom mieste stojí už 300 rokov a vraj tam raz prespal aj Adam Šangala. A na obal svojej platne si ju vybrali aj Ivan Krajíček s Oldom Hlaváčkom. Máte vy nejakú obľúbenú krčmu? Alebo nejaký zážitok zo svojej obľúbenej krčmy, kam pravidelne chodíte? Čo, ja som nemala, ale na tej materskej som spoznala. Nie. Ja krčmy nechám, ako sa hovorí, na pánov. Máme, že tam, kde bývam, v Devine, tak tam je kopec všelijakých takýchto krčiem. Ale v krčmach sú rôzne veľké zážitky. Sedeli sme v takej krčme, niekde na východze, tak odkiaľ je Mišo. A partia celá, hrali sme tam predstavenie. Sedel tam taký miestny a stále nás ako núkal, dajte si, a pil borovičku. My sme pili mirindu s džinom a on pil borovičku jednu, druhú, tretiu, štvrtú a my tak pomaličky. A on stále do seba dával. Potom hovorí, čo to pijete toto? Hovorím, mirindu. No. Tak hovorí, dajte, okoštujem, tak vypil mirindu. Ostal ležať na stole, zaspal, na druhý deň sme prišli do krčmy. On hovorí, chlopi, pá, to tá mirinda me tak dodzíkala. V krčmách sú tie zážitky veľké. Tak to nealko vie aj ubližiť. Áno, ako hovorí môj kamarád, ja v nealkoholických napojoch som len začiatočník. Ale... A my sa vieme zabaviť aj bez nealka. Áno, a viem si vypiť aj bez zabavy. Ale nadviažem na toho Jula Satinského. Opäť niekto múdry povedal, že prekáža vám alkohol pri práci? No to nepracujte. Ja som v Prešove... V mojom rodisku pracoval aj ako barman v tom istom podniku, ako barman a ako čašník a ako vyhadzovač. Dokonca tam som nabral nesmierne množstvo zážitkov, inšpirácií, keď tam počuješ tie rozhovory, keď sa dvaja páni rozprávajú vo veku, už boli tak akože naozaj zrelí muži a teraz tá debata, okrem takých tých klasických, že... Si ťa vážim, mám ťa rád. A toto, je to citlivé chvíľky, to je. Citlivé chvíľky, ale to je treba chvíľku. To sú tie debaty, že presne to, že... Ty... Tak ti poviem, že... Čím si starší... A už som tak išiel na skolo okolo, že to bude nejaká múdrosť. To si dám vytetovať. Čím si starší... Tým máš veselé roky. To sú tie silné veci. Chlapík sa pri mne pristavil, hovorí, jaj, ja Tojocka poznám, ty sa narodil, Tojocko, my sme ťa oslavovali, to aj, my sa narodili spolu beťarstva, hoho. Koniec. Nie, teraz po 20 sekundách. Ty, kto si ty? Čo čumíš, ty hovno? To sú silné zmeny. Silné zmeny na osobnostné. Krčmová múdrosť. A plus samozrejme také zážitky, že tri dámy prišli si tam dať vínko, čašník, kolega. Nech sa páči, to bude. Tak ja by som poprosila kabernet. Aha, dvojku. A ja by som poprosila 2 deci Merlotu. Výborne. A ja si poprosím 2 deci Frankovky. Skvelé dámy, o chvíľačku som pri vás. Zašiel dozadu a hovorí, trikrát červené. Vybavená vec. A v tom istom podniku, z úcty nebudem menovať, robili sme takú akciu v Prešove,
kde na druhý deň to bolo plné námestie ľudí a tak. A Vlado Voštinár to moderoval. A on prišiel dopredu. On prišiel dopredu deň, sedel pri bare, zrazu len tá barmanka mu postavila pred neho pohár koňaku. A dobrý, ja som si nič neobjednával. Tam ten pán vám poslal. Som sedel oproti chlapík, Vlado hovorí, tak ďakujem. A on hovorí, to nie, že ďakujem, ale vypij a vypadni. Ja hovorím, Vladino, museli ťa mať veľmi radi, keď ti dali túto šancu. Ale aj tie reakcie aj na to nepitie. Ja už som schytala aj také, že nie, ďakujem, ja si neprosím, ja som autom. Ja ti slava stúpla do hlavy. Tak zažila si to aj ty. A ja som zažil, že nie, ja nepijem. To co? Si chorý, ceplý, alebo vegetarián? Aká súvislosť, neviem, ale... Chorý, ceplý, alebo... Vegetarián, najviac. Vegetarián. Rok 1993 má na zapísaný ako rok narodenia aj herečka, ktorá prvýkrát na seba na filmovom plátne upozornila v celovečernom filme Jonáša Karáska o vzbure vo väznici v Leopoldove, Amnestie. Poďme si to pripomenúť. Veľaute. Talentovaná rodáčka z Nitry mala vtedy už za sebou niekoľko seriálových úloh. Filmová kamera jej však sadla ešte viac. Prišli ponuky na snímky ako Svetlonoc a hlavne úspešný film Jej telo. A aj o ňom nám dnes príde porozprávať, dámy a páni, Natália Germany. Vítaj v hite roka. Ďakujem veľmi pekne. Ahojte. Aký bol let? Aký bol let? To je prvá otázka, pretože ste prileteli z New Yorku, kde s Maťom Valihorom, s tvojim manželom a s deťmi žijete, áno, pracujete, pôsobíte, snažíte sa presadiť. Tak aké to bolo? Aké to bolo? No, tentokrát sme to mali tak ako rozdielne na polovicu. On letel so staršou, ja som letela iným letom s mladšou. To musíte ich takto rozsadiť? Alebo? No, nemusíme, ale zistila som počas takých ako troch posledných letov, že to je naozaj veľmi komplikované, lebo každé z tých detí si vyžaduje niečo úplne iné v tom veku a aj to obdobie si vždy vyžaduje niečo iné, že vždy letím. Keď má 3 mesiace, potom keď má 5 mesiacov, vždy je to iné. Takže som si to takto uľahčila. Čo v New Yorku ťa najviac prekvapilo, alebo čo ťa sklamalo? No, ťažko to povedať, lebo už sme tam v podstate tretí rok, tak intenzívnejšie, takže nepamätám si úplne, čo ma nejako prekvapilo, ale asi pre ľudí, ktorí ešte New York nenavštívili, je to proste metropola, kde naozaj nájdete úplne všetko. Deje sa tam všetko, ľudia sú tam rôzne poobliekaní, sú tam všetky kultúry, všetky etniká, skrátka je to taká zmeska obrovské inšpirácie. A to umenie tam funguje asi trochu inak ako u nás, čo? No tak samozrejme, tam sú také dve, by som povedala, najväčšie asi oblasti a prvá je Broadway, čiže vlastne divadlo, muzikály, to je tam vypredané každý jeden deň, jedna show sa tam hrá proste 12-20 rokov. A potom je to ten jazz, no. Tam to vzniklo. Akým spôsobom tam to pristupujú ešte stále možno k ľuďom, ktorí tam prídu? Možno majú nejaký prízvuk, angličtina? Ako ste sa s týmto dokázali vysporiadať? Tak ja si myslím, že prízvuk asi je vec, ktorú už máme nabudovanú a ťažko sa odstraňuje. To by naozaj človek musel byť tam 24/7, byť v žiadnom kontakte so svojím rodným jazykom a komunikovať iba v tej angličtine. Ale tie prízvuky sú tam úplne normálne. Tým, že vlastne ako keby je to taká... Ono by som nepovedala, že už je to iba Amerika, lebo vlastne je to tak multikultúrne, že vlastne sú tam ľudia úplne z celého sveta a ten prízvuk je tam úplne bežný. A práve naopak, tí akože Američania sú veľmi zvedaví vždy, keď počujú nejaký prízvuk. Tak, oh, your accent so cool, from where are you? A tak proste, že vlastne stále ich to ako zaujíma, že odkiaľ prichádzate, s čím novým, čo im viete dať. A proste je to taká jedna veľká inšpirácia. No. Tvoja cesta k herectvu vôbec nebola taká priamočiara. Si študovala marketing, potom tam bola súťaž krásy a tak ďalej. A potom si sa k tomu takto nejako dostala. Aké to bolo? Ako to bolo vlastne? No, bolo to super v tom, že som nemala žiadne očakávania a nikdy som si nešla plniť nejaký proste detský sen.
Stalo sa to tak, že bola som presne ako v svete nejakého modelingu, do ktorého som sa tiež dostala v zásade náhodou a bolo to pre mňa skôr ako taký part-time job privyrobiť si proste cez leto na strednej. Cez to som sa dostala k reklamám, ktoré ma hrozne bavilo točiť, proste hociaké reklamy na nejaké kabelky alebo antiperspiranty. A cez to som sa dostala na casting do seriálu Deň a noc, čo bol teda akože taký veľmi zvláštny formát. Ale to bola tá štartovacia rovinka, lebo vlastne tam som sa prvýkrát stretla s ľuďmi, ktorí naozaj ako pracujú vo filme alebo v televízii. A dali mi toho chrobáka do hlavy, že či nechcem ísť skúsiť na divadelné herectvo. Čo som ja teda vôbec nikdy nemala nejaký záujem o túto sféru. A išla som, no a zobrali ma, takže už som do toho vpadla a... A už objavila si to a začalo ťa to baviť, áno? No tak ale jasné, samozrejme, koho to nebaví. Tak. No a teraz herci tak trochu ako keby rozlišujú medzi tým divadelným a tým filmovým herectvom, tak kde sa viac vidíš a cítiš ty, čo ťa baví viac? No ja si myslím, že ja nie som vôbec divadelná herečka, ani si nemyslím, že mi to nejako šlo. Myslím si, že som veľmi minimalistická na divadelný prejav. A ja som od začiatku tým, že vlastne som ako keby začínala aj v tom modelingu s tou kamerou, tak je mi to strašne blízke, viem, ako sa k tomu nástroju správať, naučila som sa robiť so svetlom a naučila som sa proste, že je to pre mňa prirodzené prostredie. Takže pre mňa jednoznačne filmové herectvo. Čo som ja osobne odpadol, tak to bol film Svetlonoc, ktorý si poďme pripomenúť v krátkej ukážke. Ukážka z filmu Terezín Lotovej Svetlonoc. Temný film. Ako sa ti spolupracovalo na tejto výrobe? Toto bolo ešte nebezpečnejšie ako ja s tým šimpanzom. Tuším. No ono je to dávno. Ja vždy stratím polku z tej pamäte, z toho natáčania, ale bol to veľmi náročný projekt. Bola som čerstvá prvorodička s poloročným dieťaťom. Takže to bola taká jedna zaujímavá okolnosť, čo mi aj pridala, aj ubrala. A ešte aj tá ťažká téma o dieťaťu. Áno. A to bolo, tie niektoré scény vlastne, keď tam hovorí o potrate, boli veľmi emotívne z mojej strany. No a bola to ale super skúsenosť. Bolo to proste taká veľká produkcia. Tereza je skvelá režisérka a aj kamarátka. Takže, neviem, no ja vždy na tie projekty spomínam s takou láskou, lebo vlastne človek aj počasie zabúda na tie také ťažšie veci alebo horšie, takže ako teším sa tomu veľmi. Ten film mal premiéru na švajčiarskom festivale v Lokarne, kde si vlastne aj bola s Terezou a získal Zlatého leoparda. Ano. To je veľký úspech pre slovenský film, tak aké to bolo? No, ďakujem. Je to zážitok, čo na takomto festivale? Bol to veľký zážitok. Najskôr bol zážitok to, že sme sa dozvedeli, že nás vybrali. A potom bol ďalší zážitok, to bola taká nejaká uvítacia večera a vlastne oni robili dopredu nejaké intervie a zavolali si Terezu a pýtali sa jej, že ako prežívate to, že ste vyhrali Zlatého leoparda. A my v tom čase sme tam večerali, nič sme nevedeli. A ona došla za nami potom a hovorí, že my sme asi vyhrali. A my, že čo? No proste, a úplne, ako pamätám si to doteraz, že vlastne z toho nespočetného množstva filmov, ktoré tam boli prihlásené, potom tie všetky, ktoré tam boli odprezentované a zrazu tá výhra, že bolo to ako krásne to vyvrcholenie. No v poslednom čase, a už aj tu vlastne pri tomto stole sme sa rozprávali o tom tvojom najnovšom filme Jej telo, ide teda o príbeh českej športovkyne Andrej Absolonovej, ktorá sa po úraze stane pornoherečkou. Držíš tu dietu? Kdybys na ní furt tak netlačila, tak by třeba uměla i něco jiného. Mám hrozný nervy.
No tak to ma celkom zaujíma. Váhala si zobrať túto úlohu? No jasné, že som váhala. Ono to najskôr prišlo ako natočenie self-tapu. To neviem, asi poznáte proste, ako doma si nastavíte kameru, tak aj bolo všetko vidieť a spravíte zo pár scén. A tie scény boli všetky z toho športového prostredia. Nebolo tam ako nič z toho porna. No a na základe toho ma pozvala režisérka potom už ako keby na kamerovky a tam sme zase robili tie isté scény, zase už s hercami a tak. Takže celé ako keby tá téma toho porna bola vždy tak ako trochu tabu a nikto sa o tom nechcel začať ako úplne rozprávať. Ale hovorila som si, že je to ako strašne zaujímavá ponuka, je to podľa mňa ako obrovský herecký priestor, ktorý sa dá ako krásne sa s ním zahrať. Len čo tá téma, takže sme si sadli vlastne hneď po tých kamerovkách a začali sme to ako rozoberať naozaj že obraz po obraz. To som si povedala, že tam nemôže byť žiadna náhoda, lebo že sa zblázním. No a nakoniec sme proste spravili kompromisy tak, aby sme boli obidve strany spokojné. Zavážilo aj to, že to režírovala žena, Natálie Císažovská? Ako nie vedome, ale podvedome teraz, keď to riešim, ako mám túto otázku, už sa ma niekoľko ľudí pýtalo, tak myslím si, že to ako vytváralo také bezpečnejšie prostredie pre mňa ako pre ženu, že vlastne je to iné, no. Je tá connection medzi tými ženami je trochu iná ako ten žensko-mužský princíp, takže myslím, že asi áno. Bolo to o športovkyni, Absolonová bola v top forme. Takže vyžadoval si ten film aj fyzickú prípravu? Vyžadoval, ale ako tá iniciatíva išla viac menej z mojej strany, lebo keďže tá kamera naozaj vidí všetko, tak som si hovorila, že keď už ako mám hrať profesionálnu športovkyňu, že asi by bolo blbé, keby nie som v tej najlepšej svojej forme, akej viem byť, takže sme si to celé nejako tak vymysleli a vlastne som absolvovala 8 alebo 9 mesačný tréningový proces, naozaj som cvičovala takže 6 krát do týždňa, takže bolo to náročné. V tej príprave tá téma porno bola tak trochu tabu, ale tu nebude, tu sa opýtame priamo. Asi si to mala trošku uľahčené, že hneď do prvej intimnej scény bol obsadený tvoj manžel Martin. No tak on bol obsadený samozrejme preto, aby som to mala uľahčené. Ja som mala naozaj ako veľké obavy z tej témy, mala som predtým obrovský rešpekt, nevedela som, jedna vec je to natočiť, druhá vec je potom samozrejme, ako sa k tomu postavia média, bulvár, čo sa z toho spraví, aké screenshoty a pán Boh vie čo. Takže mňa napadlo, že proste ako tých scén tam bolo niekoľko. Jedna bola taká prvá, úvodná, do toho sveta, kde by malo proste byť vidieť čo najviac, aby sme navodili tú atmosféru. A tie ďalšie už vlastne iba tak prinášali taký návrat k tomu, ale už nemuseli byť také explicitné. Boli to už iba také ako nuancy. No a tým pádom nás teda napadlo, že či by teda to so mnou Martin nezahral. Martin je za každú jednu vec, on je proste v tomto veľmi všestranný a vlastne, ako ste spomínali, že to bolo aj v nejakej epizóde, ako vlastne on hrával ako dieťa, takže sa do toho pustil a vlastne my sme to navrhli, režisérka, ona bola z toho vlastne totálne nadšená. V zásade jej bolo jedno, kto by to zahral, išlo skôr o to, aby som sa ja cítila čo najviac prirodzene, lebo už všetko to naokolo, čo sa dialo, bolo dosť neprirodzené, takže... Bavíme sa o tom od začiatku, už si to niekoľkokrát spomínala, že nakrúcanie filmu je veľmi náročné fyzicky aj psychicky. Čítal som niečo o migrénach, ktoré tam boli. Áno, no, ja som taká, že neviem, ako každý to má podľa mňa trochu inak. Ja tým, že posledné obdobie točím viac menej filmy, za čo som teda veľmi vďačná, tak tie filmy sú veľmi intenzívne oproti napríklad seriálom, ktoré sa dlhodobo točia, čiže je to nejakých 30-40 natáčacích dní stlačených do 2 mesiacov. A teraz ten človek naozaj ešte keď sú to postavy ako hlavné, tak od rána do večera ste na placi, teraz ráno vstanete, prepakujete si texty, potom celý deň ste niekto iný, večer idete sa naučíte zase jeho texty a zase idete spať. Čiže vlastne tá postava je s vami, či chcete, či nechcete. A ja to mám teda tak, že ja sa úplne naladím na tú vlnu a Martin mi zvykne hovorievať, že nejaká si iná, že už je to tu zase. Takže asi, ja o tom ani neviem, hej, ale asi už nad tým proste nejako premýšľam, som v nejakom takom ako, nechcem povedať, že v strese, ale je to istý druh napätia, lebo človek má pred sebou veľkú výzvu. A ja som vlastne po tomto natáčaní špecifickom. Po poslednej časti, kde sme natáčali rakovinu a tumor, ako jej našli tumor mozgu a zomrela 27-ročná, to je taký spoiler, ale nevadí. A začala ma strašne boleť hlava, ale že každý deň, od rána do večera, a ja som ako nikdy s tým nemala problém. A ja hovorím tomu môjmu Martinovi, že ja neviem, že či som si ja niečo neprivodila, lebo tie posledné ako scény boli naozaj, že od rána do večera plačeme, od rána do večera plačeme a zisťujeme, že máme nádor. Takže ja som sa proste po tých 2,5 týždňoch rozhodla, že idem na MR-ku, lebo hovorím, že keď niečo, tak musím to zistiť hneď. No a samozrejme sa ukázalo, že som úplne v poriadku a deň na to už som bol všetko OK. Čiže bolo to ako určite psychosomatické, bolo to vyvolané mnou a tým všetkým, čo sa dialo.
ale aj to sa stáva. No na čom pracuješ teraz? Nejaký film? Teraz pracujem na vychovávaní našej druhej dcery. Ale inak... To je seriál, to je telenovela, nie? To je telenovela, niekoľkoročná. Áno, dlhodobá. Ale najbližší projekt, čo ma čaká, čo mám potvrdený, veľmi sa na to teším, je tiež v Čechách. Je to športová, by som povedala, taká sociálna dráma zo športového prostredia na základe skutočných udalostí znova. A je to o paraolympijskom hokeji. Aha. A je to strašne krásne, inšpiratívne. Budú tam hrať skvelí českí herci, takže sa na to veľmi, veľmi teším. Tak to aj ja. No a určite sa chceš presadiť aj v Spojených štátoch na hereckom poli. Tak čo robíš preto? Akým spôsobom k tomu postupuješ? Čo robím preto? No tak v prvom rade robím preto to, že si vybavujem tie papiere, čo je vlastne teda ako maratón krát 8. Snažím sa nachádzať kontakty na rôznych manažérov, talentov, zastupujúce agentúry. Rozprávam po anglicky, čo to dá. Takže tak nejak. Tak budeme držať palce. Nech sa samozrejme zadarí aj v Spojených štátoch a nech ťa vidíme v ďalších nádherných filmoch. A ďakujeme, že si si dnes na nás našla čas. Hostkou Hitu roka bola Natália Germany. Ďakujem. Práve v roku 1993 mal premiéru aj film Dušana Rapoša Fontána pre Zuzanu 2 a bol to mega úspech. Určite aj vďaka skvelej hudbe, ktorá vyšla na rovnomennom albume. Nechýbal na ňom ani spoločný duet Lucie Bílej a Paľa Haberu Láska šialená. A dnes nám tento hit zaspievajú Ivana Regešová a Peter Cmorik. Thank you.
Peter Cmorík. Ďakujem veľmi pekne. No a my poďme do roku 1997, ktorý nepatril roku, ale hip-hopu. Na začiatku bola chudá kopka ľudí, ktorí chceli trocha viac, než im dala muzika, pri ktorej mohli iba tancovať. Rapovali trosky a ministerkou zahraničia sa stala Zdenka Kramplová, ktorú premiér nazval hruštičkou húževnatou. Ani to nám však v prístupových rokovaniach nepomohlo a premiéru mal film Martina Šulíka Orbis Pictus. To je moja mama, ona sa rada vydáva. No a čo? So mnou nikdy nezostaneš, so mnou. Hudobnú scénu vzali útokom deti. To bola Miška Paštéková. V Hágu sme vyhrali súd s Maďarskom v kauze Gabčíkovo. A s kanibalmi sa vyrovnal Martin Madej. A teraz pozor! Kukláči dostali posilu tajomného muža z Prešova. Táto jednotka je opradená fámami, ba až povesťami, ale najmä prísnym utajením. Odbor policajných akcií a výcviku. To je veľmi široký pojem. Pán major, ako by ste ho povedal? A to si čo robil, policajný magazín? A to čo? Prišo, počúvaj. Ty by si mal nosiť kuklu častejšie, ty máš normálne krásne oči. Áno. Vďaka tým vyrezaným veciam, tak mám krásne veľké oči. No tak ako sa toto zrodilo? Bolo ti umožnené byť v takom vážnom magazíne, ako je policajný magazín, takýto tvorivý? A ja som to roky moderoval. Bohuš Bušniak, režisér, pán Bohuš Bušniak ma do toho natiahol a ja som to tak nejak... Ja som toľko zážitkov mám z toho nakrúcania a doteraz mám veľmi veľa kamarátov z tých rokov, keď som to robil, doteraz mám veľmi veľa, ktorí už dávno sú na vysluhovom dôchodku. Ale pokud ty si neplatil tak 20 rokov, čo? Ale nie, to zase nie. A to bol bizár, to bolo také iné dávno, to už je toľko rokov, pre Boha. 1997. Aj viac, pretože mne keď sa narodil prvý syn, Šimon, v 1994, tak robil som to. Akurát som sa narodil, na druhý deň som nakrúcal. Takže to je 30 rokov, čo? To si dal radšej kuklu. To bolo aj vidno na tom dieli, že si bol po oslave. Perfektná práca. Výborné. A keď sme pri tom rodení sa detí, tak v roku 1997 sa v americkej Iowa narodili vôbec prvé sedmorčatá na svete, ktoré úspešne zostali nažive. Pri narodení vážili medzi kilom a kilom a pol a šance na prežitie naozaj nemali veľké. Dnes už majú skončené vysoké školy a rodičia Kenny a Bobby McCauchyovci si povzdychli, že konečne je dom prázdny a je ticho. V nedávnom rozhovore však priznali, že prvé mesiace sa ako rodičia niekoľkokrát psychicky zrútili. Boli dni, keď nerobili nič iné, len varili a vymieňali plienky. Tak viete si to predstaviť? 7 detí. Počkaj, tam ich je 8, lebo je tam ešte nejaký bratranec. To som sa chcela spýtať, že či boli v akcii, že 7 plus 1 zadarmo, lebo teda mať 7 detí a ešte urobiť fotku s 8, tak to je fakt sila. Tak toto si vieš predstaviť, Zuzka? Čo si, veď to už by som podľa mňa ani... Tá žena už len má v sebe. Veď preto sa opiera o ten stĺb, lebo podľa mňa už je... Ale teda, klobúk dolu pred touto rodinou. Ty už ani vnúčata nepotrebujú, podľa mňa. A pre tou pani, ako ja neviem, ako chcela by sa mu stretnúť. Teraz si predstav, že tie deti možno tiež nejaké gény podedili a bude mať dvojčata, trojčata a tak. Veď, koľko vnúčat toho? Si vlastnú krajinu si vytvoril. Prepač, ale 7 detí mať v bruchu, veď to musela mať minimálne 3 na chrbte, veď to... Čo boli na poschodových posteliach, tak to... A že mali kilo a kilo, tak si predstav už len tú váhu, ty ježiš, to je šialené. Tak ja neviem, otvorila si niekedy sardinky, veď vieš si to predstaviť. Aj by som niečo povedala, aj mi chuť prešla.
No a v roku 1997 padla aj jedna z najabsurdnejších žalôb na svete, keď skupinka japonských občanov zažalovala premiéra Hashimota za to, že ako fajčiar ohrozuje právo občanov na zdravý život a ide zlým príkladom mládeži. Ryutaro Hashimoto bol tuý fajčiar, ktorý si neváhal zapáliť ani počas tlačovky. Súdy o rok neskôr rozhodli, že fajčenie síce je škodlivé, ale je plne zákonné a premiér si môže fajčiť, koľko sa mu ráči, bez ohľadu na jeho verejnú funkciu. No, tak kritizovali vás niekedy médiá za to, čo ste vôbec nechápali, že ako môžu vôbec, čo si to dovolujú a nechápali ste, prečo sa to vôbec rieši? Proste oni keď chcú, tak by to bol aj taký vtip, že koľko sa, že nič sa nestalo včera, tak neviem, nejdeš hentej zväčšiť stehna? A napíšeme, že pribrala. Takže to je také, že keď netočíte, tak píšu, že sa na vás zabudlo, alebo že vlastne vaša kariéra ide dostratená. Keď už točíte, tak už zase všade sa pchá, všade je. Tak ja by som len taký odkaz chcela, lebo aj nemám rada, keď aj za mnou prídu ľudia a začnú mi hovoriť o nejakých kolegoch, že všade sú, veď mňa tiež nie je málo a hovoria mi to a myslia si, že akože na tú vlnu sa s nimi akože naladím a budem ohovárať vlastných kolegov, že všade sú. Tak chcem len povedať, že herci sú možno aj preto všade, lebo proste ako to je ich povolanie. A naozaj, keď niekto už napíše, že tá sa všade otrča, no tak ako v zmluve mám, že hrá. Ešte som nemala takú zmluvu, že objednávame si vás na pretrčanie. Treba sa s tým vedieť nejako vysporiadať. Rok 1997 prijal mladým kapelám. Poďme sa na to pozrieť. Prvý veľký hit mali A&T Smile. Nie, toto nie je gospel, ale horký, že slíže a ich farmársky song. A v tom istom roku založili bratia Kopinovci kapelu Noc a deň. Bratia Kopinovci smerovali k spoločnej kapele už od detských čias. V roku 1989 si dokonca zahrali v poslednom vydaní pionierskej Lastovičky. Profi kapelu však založili až v roku 1997. Dostala názov Noc a deň a keď vyšiel ich prvý singel Steny, bolo jasné, že na scéne sú noví hitmakeri. Aj o tomto období nám príde osobne porozprávať do hitu roka líder kapely Noc a deň, Rasťo Kopina. Ahoj, vítaj, hite roka. Príjemný dobrý večer, ahoj. Dobrý večer. No tak poďme najprv k tej pionierskej Lastovičke, lebo toto bola informácia, to keď som čítal v tom scenári, hovorím si, wow, tak toto chcem vedieť, ako sa toto zrodilo, ako ste sa k tomu vlastne dostali a čo ste tam vlastne hrali, čo to bolo za kapelu a čo to bolo za skladbu. No tak v podstate tým, že náš otec bol strojný inžinier a vôbec nemal vzťah k hudbe, ale mal taký projekt v hlave, keď sme sa narodili, že vlastne si tvorí kapelu, takže... My a ty sme... chcel tie sedmorčatá, čo sme spomínali. Aj, ale to som aj nepodaril, nechcem hovoriť, že kvôli čomu. Ale v podstate ako mali sme vlastne prešli všetkým tým ľudové školy umenia a otec tým, že bol taký celkom zručný manažer, tak nám založil prvú detskú kapelu, kde sme sa stretli s terajším bubeníkom, ktorý vlastne s nami vlastne zakladal potom aj Noc a deň. Bola to kapela, ktorá, my sme si ju zložili z našich mien, volala sa Darstel, ale pre potreby pionierskej Lastovičky, tu sa písal rok 89, tak sme vlastne museli zmeniť názov a ja som prišiel s tým, že by sme sa mohli volať Mladé rozlety, ale vtedy vychádzal taký časopis, ktorý sa tak volal, tak potom nám to skrátili na Rozlet. A nám sa podarila jedna úplne super vec. Možno by sme tu teraz v tomto ani štúdiu nesedeli takto, ako sedíme, lebo my sme sa ocitli v poslednom vydaní pionierskej Lastovičky v roku 89, 18. novembra. Takže v podstate my sme porazili komunizmus. Wow. Tak to už je.
Takže už si to spomínal vlastne, že otec vás vlastne dostal tak trochu hudbe a potom vlastne aj prihlásil vás alebo donútil ísť na konzervatóriu. Ako to bolo? Mal si ten vzťah k tomu a nebolo to také niečo, že musíš to robiť na silu? Viete, samozrejme, že otec mal isté predstavy o tom, ako by tá výchova mala prebiehať. Takže zo začiatku on si naštudoval tie veci, že ako by to malo vyzerať, že museli sme hrať tie stupnice a to celé. To nás veľmi nebavilo. Ale čo bola spásonosná vec, bola to, že on mal tú víziu, že budeme mať kapelu. Takže on chodil po tých ľudových školách umenia a vlastne tam nám našiel spoluhráčov a vlastne založil nám tú prvú kapelu a to už nás začalo veľmi baviť. A tam som si vtedy povedal, že toto by som si vedel predstaviť, že budem robiť celý život. A tým, že sme vlastne celkom v ranom veku vlastne k tomu pričuchli a fakt nás to bavilo a dodnes nás to baví, tak myslím, že to bolo veľmi správne rozhodnutie. Niekde si vravel, že takým tým posledným impulzom k založeniu kapely bol koncert U2 vo Wembley. 97. práve, čo? Áno, to sa už bavíme, ale o kapele Noc za deň. Mm-hmm. My sme s bratom kontinuálne stále písali pesničky, takže repertoár bol vlastne na prvé dva albumy už pripravený predtým, ako vznikla vôbec kapela. Len tým, že taký ten mladický, tá nerozvážnosť a to celé proste sa postupne vytrácalo a my sme troška tomu prestávali veriť, tak sme potrebovali ešte jeden silný impuls a to bol presne ten koncert YouTube, kde my sme sa s bratom vybrali a toto bolo tak silné, že my sme prišli potom domov a to sme vedeli, že teraz nás už nič nezastaví a tam som samozrejme tým, že som študoval na konzervatóriu, tak som mal isté kontakty na ľudí, ktorí už v tom období vlastne boli nejakým pojmom na slovenskej scéne. To boli bratia Tasslerovci a vlastne Miro Tassler bol vlastne našim prvým manažérom a vlastne on nás zoznámil s tým svetom, veľkým svetom hudobným, ktorý tu vtedy vládol. To môžeme byť radi, že vlastne to takto celé dobre dopadlo, pretože pokiaľ len tak ste skúšali v byte na 7. poschodí v Činžiaku. Čo susedia? Bo to mohlo úplne inak skončiť toto celé. No, ja si dodnes vravím, že keby nám tento projekt nevyšiel, tak by na nás mohli fakt nadávať. A takto sú to fakt naši fanúšikovia a tešia sa z každého nášho úspechu. Takže si vravel, že síce to boli prebdené noci, pretože ja som väčšinou vždycky po tej 22. hodine brata nútil skladať pesničky, lebo vtedy prichádzala samozrejme múza. Tá nepríde niekedy okolo obeda, prichádzala okolo 10. večer. A vlastne susedia, vlastne tie prvé hity, vlastne oni poznajú, ako to vlastne celý ten proces vznikal. Takže brácho musel zobrať akustickú gitaru, ja som ho nútil, že teraz je ten moment, kedy niečo napíšeme. A takto sme napísali napríklad Steny. Áno, áno. Ten prvý album to bol obrovský úspech, vyšiel vo vydavateľstve BMG Ariola. Ako to vtedy fungovalo v tých rokoch? Platili vám turné hneď, vydanie albumu a všetko, alebo ako to je? Ako to bolo? No hlavne podstatné bolo to dostať sa do toho vydavateľstva, lebo bez toho človek nemal veľmi prístup do médií. Takže keď sa človek chcel dostať jednak do rádií alebo do televízie, tak bolo veľkou výhodou, ak ste za sebou mali nejakého vydavateľa, ktorý tieto veci vyriešil za vás. A nám sa to vlastne veľmi rýchlo podarilo. Podpis zmluvy prišiel veľmi, veľmi, veľmi rýchlo, takže aj ten štart od vzniku kapely cesta k prvému albumu, k prvému hitu. V podstate hneď náš prvý single Steny sa stal hitom a išlo to tak úplne ľahučko, že sme si vedeli, že to snad nemôže byť ani pravda. Za 4 roky, 3 albumy, brali ste Slávika. Neprepálili ste to na ten úvod? Ako to teraz vnímaš odstupom času? No tak samozrejme, že človek je taký namlsaný, že si zrazu myslí, že všetko pôjde vždycky tak rýchlo, ale keď kapela má už nejakú takú dlhoročnú kariéru, my sme sa vtedy pozreli na to, že Olympik to je niečo akože nemožné hrať 20-30 rokov, hej? A vtedy, keď ti to tak na začiatku ide, ti to ani nepríde. Ja si pamätám, keď ešte Mišo nám moderoval prvé koncerty, spolu si s nami spia a proste to sú také zážitky, ktoré... Keď my sme mohli byť raz spolu. Áno, presne tak. Keby ste ma nechali ďalej spievať. To by boli dvaja kohúti na jednom smetisku. Nie, ale ja by som nedokázal sa tak hýbať ako ty. Ty máš špeciálne pohyby, niekedy to až pripomína nejaké exotické cvičenie. Áno. Je to
to je všetko spontánna záležitosť, Rastik, toto, čo ty robíš. Predstav si, nikdy som to neskúšal pred zrkadlom, takže ja veľmi ani neviem, ako to môže vyzerať a pôsobiť. A brákovi, neviem, jak nemôže prekážať tie tvoje vzdušné brnky, čo mu tam robíš pri rukách, pri gitare, to je nenapodobiteľná... Takzvané VB, vzdušné brnky. Neopakovateľná vec. Že občas proste... ho vyhodím z kontextu a z rytmu, hej, máš pravdu. Čo ja obdivujem, je nielen dobre, prerazili ste na slovenskom trhu a tak ďalej, mali ste veľký úspech s tými albumami, hrali vás rádia, ale vy ste prerazili na poľskom trhu. A to nie je jednoduché na takomto obrovskom trhu. Dokonca skladbu Nestrieľajte do labutí prespievala v poľskej verzii Patricia Markovská. Áno. To je to veľká vec, že jednoducho toto sa vám stalo. Nazývali vás slovenským alebo stredoeurópskymi YouTube a tak ďalej. Rôzne prívlastky, tam ste mali obrovský úspech. Ako sa to podarilo? No, to sú veci, ktoré si už veľmi ale nevieš naplánovať. Nám sa podarila vec, ktorá aj v tom kontexte doby bola jedinečná. A vzniklo to vlastne úplne, povedzme, že náhodou. My sme hrali jeden z našich prvých koncertov, na ktorý sa prišli pozrieť dvaja poľskí študenti, ktorí za mnou po koncerte došli. Neboli to Volek i Bolek. Ne. Len sa uisťujem. Pardon. Nie, tí, čo rozvažajú jedlo. Voltek a Voltek. Prepažujem. Bol to Jacek i Maženka. No tak, dobre. Vypýtali ste album, ktorý my sme ešte vtedy nemali. My sme mali taký prvý single, ktorý sme si sami, tak samizdatovo vydávali. A ten som im ja dal, s tým, že už čo sa bude diať, to som vôbec netušil. A oni to začali hrať v svojom študentskom rádiu. A tam sa to niekomu zapáčilo natoľko, že my sme tam vyhrali nejakú hitparádu študentskú. A normálne, pirátsky si to nakopírovali ďalej. Hej. A potom sa stalo to, že oni na základe toho, že u nich to nejakým spôsobom zarezonovalo, tak nám poslali kontakty na nejakých 50 dramaturgov, aj veľkých poľských rádí, kde my sme úplne naivne, samozrejme, v tej naivite, sme to tam rozposlali. A čo sa stalo? Stalo sa to, že sa nám začali postupne niektorí ozývať. A my sme až neskôr sa dozvedeli, že aké kapacity sa nám ozývajú. Napríklad Pavel Kostřeva, ktorý bol niečím, bol považený v Poľsku ako John Peel v Anglicku, ktorý akože... Hudobný publicista. Áno, mal nos na nové kapely a vedel odhadnúť, z koho by niečo sa mohlo udiať. A on nás vlastne v svojom programe často opakovane hrával, že už sa to nedalo nevšimnúť. Uh-huh. A plus sme ešte v jednom meste v Úč sme našli človeka, respektive on si nás našiel a začal byť našim ako keby manažérom. A my sme sa stali pred kapelou vtedy veľmi populárnej kapely Myslovic, ktorá vlastne vtedy zažívala ohromný boom. A on tam pozval ľudí z poľského vydavateľstva, ktorí sa na nás mali prísť pozrieť. A vtedy sa to vlastne stalo. Z takej, povedzme, že banálne veci, že sme niekomu dali napálený disk. Ale prvé honoráre neboli krovky a zubrovka, nie? Pravda je taká, že keď sme tam prvýkrát prišli, tak vtedy nás čakali prvýkrát, že na stanici čierne Mercedesy. To sme zažili prvýkrát, takúto vec. Album Aurora vyšiel v roku 2019 aj na vinily a priniesol vám českú cenu Anjel. Bola na ňom aj skladba Architekti šťastia. Bál som sa tohto názvu, je to krásny názov. Poďme si pripomenúť klip. Armády falošných spasiteľov, obete pýchy a vlastných cieľov. Keď sa už zdá, že sú na konci s dychom, pravdu vždy umočia vlastným. Treba povedať, že naozaj nádherné texty, Rasto. Klobúk dole pred tebou. Vraj vášnivo bicykluješ, aj na bicykli ťa napadajú takéto zaujímavé texty a štylistické obraty? Áno, stalo sa mi to. A veľakrát si vlastne nejaký nápad potom nahrám aj do telefónu, popri tom, ako jazdím.
Viem, že prvý solový album pre Katku, ktorý som písal, pre Katku Knechtovú vo svetle žiariacich hviezd, tak tam vzniklo veľa, veľa pesniček priamo na bicykli. Že mne tá pesnička vlastne potom tak znie v hlave a myslím, že nebyť toho, tak možno niektoré metafory by mi asi nenapadli. Ďakujeme bicyklovaniu. Koľko pesniček musí mať Sagan naskladaných, nie? Už sa, treba sa ho spýtať, možno má nejaké v talone. V tomto roku vyrážate na turné s kapelou No Name, však? Čo nás ešte čaká a na čo sa môžeme tešiť? Tak v marci vlastne začíname spoločné turné. Sú to vlastne, je to spoločné turné z priateľných kapiel, ktoré sa poznajú veľmi dlho. Vlastne my sa od začiatku poznáme. Ja si pamätám ešte Igora, keď prišiel na školu, on bol mladší spolužiak, mal také krásne kučeravé vlasy a ja som mu dal vtedy nejakú takú otcovskú radu, ktorej sa doteraz drží, takže má krásnu kariéru a teraz vlastne ideme prvýkrát si vyskúšať to, že a ako nám to bude ladiť na spoločnom pódiu. Čo to bola za rada? Čo dostal? No, že nech je úctivý k starším. Vidíte? Toto sa tu nesie celou našou reláciou. Rasťo, ďakujeme veľmi pekne za to, že si tu dnes s nami bol. Budeme držať palce. Nech sa turné vydarí, nech je to vypredané. Nech nás prekvapíte opäť krásnym novým albumom s krásnymi textami. Budeme sa na to tešiť a pôjdeme sa pozrieť na tie koncerty. Ďakujem. Všetkých vás pozývam. Ďakujeme veľmi pekne. Hosťom Hitu roka bol Rasťo Kopina a Noc a deň. No a pred nami je na dnes posledný rok 1972. Vy, čo si ho pamätáte, tak viete, že to bol rok nového mostu cez Dunaj. Kým v auguste spojazdnili most SNP, mohlo sa na ňom veselo tancovať. Aj Žitka sa urodilo a roľníci mali zjazd. Zjazdov nebolo nikdy dosť a tak sa stretla mládež. Prišiel aj prezident s budúcim prezidentom a keď mládež odhlasovala, čo bolo treba, vybrali sa na rysy. Dvaja drieční spojári, nvotili si o jari a ťahali drôt zelený, cez dvor krásnej Heleny zrútili jej plot. Domáce odevné firmy predviedli nové kolekcie negliže, ale hitom sa stali luxusné zástery. Dočkali sme sa prvého farebného televízora. Škoda, že všetko bolo čierno-biele. A z turné po USA a Kanade sa národnú hrudu vrátil Ondrej Nepela. Myslím, že úspech bol veľký a som rád, že som opäť doma. V roku 1972 celý svet šokoval útok geológa z Austrálie Lásla Tóta na jedno z najkrajších Michelangelových diel sochu Piety v chráme svätého Petra. Útočník dielo výrazne poškodil skalným kladivom a museli ho zrekonštruovať. Vďaka oprave však reštaurátori našli na ľavej dlani Madony dovtedy ukrytý tajný Michelangelov podpis v podobe monogramu M. Tóth nebol za svoj čin nikdy trestne stíhaný. Tak aj dnes zažívame útoky na umelecké diela zo strany niektorých aktivistov. Vy ste asi nepoškodili žiadne umelecké dielo, teda aspoň dúfam, nikdy. Ale rozflákali ste niekedy niečo len tak od zlosti? Poprosíme ukážku. Tak ja sa tak ako snažím držať na úzde. Ja mám celkom takú zápalnú šnúru. Ty si taký, že... Krvotík. Áno, a ja som veľmi dobrý človek, ale keď niekto má, tak to už to potom ide. Ale snažím sa neubližovať veciam. Tie za to nemôžu. Lebo tie za to naozaj nemôžu. No, to všetko ľudia. Ale mňa zaujíma, Lásl Tóth je také typické austrálske priezvisko. Keď som tam bola, oni vždy väčšina austrálčanov sa volala takto. Tak teraz je to ako keby veľa sa deje tých ničení tých výtvarných diel obhadzovaním hocičím. No ja neviem, u nás doma by sme mohli tým pádom normálne, že vernisáž urobiť, lebo my máme tiež obrazy obhadzané kadečím. Deti akože si idú svoje. Preto sme si vlastne aj zohnali ten obraz Paradajková polievka od Andyho Warhola, aby už vlastne sa nedalo zistiť, či je na tom kydnutá polievka, alebo nie, ale ničiť takto umelecké diela, no neviem. Ale je to na zváženie. Ja som, mne sa podarilo zničiť niekoľko predstavení.
To som zašpasoval, ale ničiť umelecké dielo naozaj asi to je asi, to by sme nemali. No, tak to poviem. Prečne tak. Tak sme na konci. Vidíme sa opäť o týždeň. Dnes ďakujeme veľmi pekne, že tu s nami boli Zuzana Kubovčíková-Šebová. Pekný večer, ďakujem. Jozef Vajda. A Michal Hudák. Pekný večer, ďakujem. A teraz už posledná pieseň dnesného večera. Nestrieľajte do labutí a noc a deň. Dovidenia. Krvi. Tí druhí sú dnes prví, kým často nezmení, sú prví poslední. Miesto diamantov kosti, hriechy sú cnosti a sny sa rozplynú, zmenia sa na špinu. Thank you.